Epizóda 1. Bouncy sa učí čistiť zuby. Bouncy sa zobudil veľkým zývaním. Natiahol sa, vyskočil z postele a pozrel sa do zrkadla na svoje špinavé zuby. Och nie, pomyslela si Bouncy, moje zuby potrebujú čistenie. Chytila zubnú kefku a začala čistiť, ale Bouncy stále skákala hore a dole a kefka sa všade povaľovala. Nie takto, Bouncy, povedal priateľský hlas. Čisti krúživými pohybmi, jemne a opatrne. Bouncy to skúšala znova. Vyčistila horné, dolné a dokonca aj zadné zuby a pritom sa robila smiešne tváre pred zrkadlom. Nakoniec mala Bouncy zuby žiarivo čisté. Usmiala sa široko a povedala, teraz som pripravená skákať celý deň. A tak Bouncy vyskočila šťastne von a bola pripravená na nové dobrodružstvo. Ak sa chcete pridať k ďalšiemu dobrodružstvu Bouncy, nezabudnite dať like a prihlásiť sa na odber, aby ste mohli skákať spolu s nami.